Vítam vás pri dnešnom výklade na kanáli Cesta duše. Takže poďme na výklad. Jedna karta už vypadla, 4 meče. Prvá karta nám ukazuje, že obdobie vášho vnútorného trápenia a mentálneho vyčerpania sa práve končí. Je čas zložiť tie meče, ktoré vás v noci strašili. A pozrite sa na túto nádhernú energiu. Prichádza k vám niečo veľmi hlboké. Je tu mužská energia, niekto, kto je emocionálne zrelý a nesie v rukách pohár plný citov. Táto osoba sa na vás pozerá s veľkou láskou a úctou. Niečo sa dalo to pohybu. Niekto už je na ceste k vám a prináša vám ponuku, po ktorej vaše srdce dlho túžilo. Je to energia, ktorú už poznáte. Ozýva sa minulosť. Prichádzajú spomienky a nostalgia, ktorá sa zrazu menia na živú prítomnosť. Človek z vašej minulosti opäť klope na dvere do vašho života. Ale toto nie je len prázdny návrat. Na spodu balíčka máme Rita mincí. Ten nám hovorí, že tentokrát sa nikam neponáhľa. Tento človek prichádza s úmyslom vybudovať niečo trvácne. Ponúka vám spoľahlivosť, bezpečie a stabilitu, ktorá vám doteraz možno chýbala.